Skoro som sa zima prišla. Zľadie, čo mám robiť? Volám Piťukovi. Piťuka, počúvaj. Zima je. Ľadie, čo mám robiť? Smíka sa mi. Do Arbeku? Na vleky? No ty divino, čo si skôr nepovedal? Mám si skôr povedať. Čau, idem tam. Kurník. Tu sú. Takými sa určite nevydrbem. Kovové hroty, gumené hroty, autorové paličky. Aj na vleky na nohy. Pánečku, aké si ja vyberiem. Toto sa mi ľúbia. S takými zvládnem všetko. Toto sú dobré. To sú parádne návleky. To je iná káva. Krásne. Ako držia. To môžem baltancovať na ľade. Labujčie jazero.